Rodinný dom si asi priamo v centre mesta Liptovský Mikuláš nekúpite. Ale čo si môžete kúpiť, je veľkometrážny byt. A ja vám teraz taký jeden byt ukážem. Byt má trojizbovú dispozíciu s možnosťou prestavby na štvorizbový. Momentálne každá izba má vlastný balkón a z obývačky je výstup na uzatvorenú lóďiu. Lóďia je orientovaná na západ, takže si môžete pri kávičke vychutnávať západ slnka. Ďalším bonusom tohoto bytu sú dve veľké pivnice, situované priamo oproti bytu na chodbe. Každá pivnica má vlastné okno. Tak čo na to poviete? Byt s parametrami domu, a to priamo v centre mesta. A to ešte neviete, že sa tu stačí prísť nasťahovať. Len zložíte kufre a bývate. Pretože byt sa predáva s takmer kompletným zariadením. Byt s takýmito parametrami a v takejto lokalite nebýva v ponuke často. Preto si myslím, že by bolo najlepšie prísť sa naň pozrieť osobne. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť.